Skvelé výkony. Bolo to fantastické. 10. Aj maratón v Salse. Išlo to dobre a vyzeralo to dobre. Nadchli celú sálu. Fakt som nerozoznal, ktorá ste tanečnica profi a ktoré ste naše baby. Martin Novák sa rozlúčil parádnou dvíhačkou. Wow. A nie len jedno. Bez toho, aby sme boli taká partia, aká sme, by toto vôbec nefungovalo. Milujem každého jedného z tých ľudí, ktorí sú tam. Najlepšie páry čakajú v ďalšom kole dva tance. Je na tebe vidieť, ako si užívaš každý tanec viac a viac. A nevídaná výzva. Toto tu ešte nebolo. Sledujte, ako si poradia s výmenou tanečných partnerov a partneriek. Yes! Mimoriadne milé prekvapenie. Všetci sa tešíme. Ako vždy si to idem užiť. Let's Dance. Naživo už túto nedeľu o 20:30 na Markíze.